Vítajte pri dnešnom pozeraní videa Chémia ľahšie. V dnešnom videu si ukážem niečo o názvosloví, konkrétne o názvosloví dvojprvkových zlúčení. CO2 alebo oxid uhličitý. Ako iste viete, CO2 je vzorec. Oxid uhličitý je samozrejme názov. Názov je tvorený z podstatného mena, ktoré je odvodené od medzinárodného názvu, napríklad oxid a má príponu id. Názov ďalej tvorí prídavné meno, ktoré je odvodené od slovenského názvu, napríklad uhličitý, a prípona je podľa oxidačného čísla, teda napríklad ičitý. Poďme sa teraz pozrieť na nejaké pravidlá. Prvé pravidlo je súčet oxidačných čísel vo vzorci sa rovná 0. Keďže vieme, že oxid má oxidačné číslo minus 2, takže keď ho vynásobíme dvojkou, ktorá sa nachádza v indexe, vznikne nám minus 4. Čiže x minus 4 musí rovnať sa 0. Takže bude to samozrejme 4x. To znamená, že uhlík bude mať samozrejme oxidačné číslo 4 a teda aj príponu ičitý. Druhé pravidlo je, že platí krížové pravidlo. Teda vymieňame tu jednotlivé prvky medzi názvom a vzorcom. Teda ak vo vzorci bol najprv uhlík, potom bude oxid. A tak zase naopak. Ak bol najprv oxid, tak potom bude uhlík. No a poďme sa pozrieť na tretie pravidlo. Minusové oxidačné číslo má druhý prvok vo vzorci. Takže CO2 bude záporné oxidačné číslo mať samozrejme ten druhý prvok, takže v našom prípade teraz oxid. Poďme sa teraz pozrieť na nejaké príklady a utvoríme si zo vzorca názov. Napríklad CO2. Takže keďže vieme, že oxid má oxidačné číslo minus 2, a vynásobíme indexom, teda dvojkou. 2 krát minus 2 bude minus 4, takže x minus 4 musí sa rovnať 0, čo znamená, že x bude 4. Čiže uhlík bude mať číslo 4 a príponu ičitý, takže nám vznikne povymenený oxid uhličitý. Ďalej tu máme K2O. Vieme, že oxidačné číslo oxidu je minus 2. Teda x minus 2 sa musí rovnať 0, čiže x bude 2 a dvojku vydelíme indexom, čiže 2 deleno 2 bude oxidačné číslo 1, teda draslík bude mať príponu 1, takže bude mať príponu Ni a tak nám vznikne oxid drasel Ni. Napríklad oxid sodný, pri použití krížového pravidla vieme, že bude mať oxidačné číslo minus 2. No a keďže má oxidačnú príponu Ni, takže oxidačné číslo draslíku bude 1, no a aby sa súčet oxidačných čísel rovnal 0, musí byť index pri sodíku 2, aby 1 krát 2 bolo 2, čiže 2 minus 2 bude 0. No a takisto oxid horečnatý má príponu natý, čiže bude mať oxidačné číslo 2. Takže nemusíme pripájať index, pretože 2 minus 2 je 0. Ďakujem za pozornosť a viac informácií nájdete na mojom kanále. Keby ste sa chceli dozvedieť niečo viac, či už o chémii alebo o niečom inom, neváhajte mi napísať. Ďakujem a dovidenia.